Siedma kniha. Čo je neresť? To, čo si už často videl. A pri všetkom, čo sa ti stáva, maj na mysli, že si to už často videl. V celku hore i dolu nájdeš tie isté veci, ktorými sú preplnené staré, stredné i najnovšie dejiny, preplnené teraz mestá a rodiny. Nič nie je nové. Všetko je všedné a má krátke trvanie. Zásady žijú, lebo ako ináč je možné, aby boli mŕtve, ak by nevyhasli s nimi združené predstavy? A tieto predstavy môžeš nepretržite roznecovať. Môžem mať o tom takú predstavu, akú potrebujem. Ale ak môžem, prečo sa znepokojujem? Veci, ktoré sú mimo rozsahu môjho myslenia, nemajú celkom nejaký vzťah k môjmu mysleniu. Toto sa nauč a budeš stáť pevne. V tvojej moci je možnosť znovu ožiť. Pozri opäť na veci, ako si sa díval. V tomto spočíva podstata oživenia. Prázdna túžba po vonkajšom lesku, divadelné hry, stáda dobytka alebo oviec, kopijnícke zápasy, koštiaľ odhodený psíčatám, omrvinky házané do nádrže s rybami, lopotenie mravcov s bremenami, pobehávanie splašených myší, hračky uvádzané do pohybu drôtom, to všetko má rovnakú cenu. Treba sa teda pri nich správať láskavo a nie povýšene. A pritom si treba pamätať, že každého človeka hodnotíme podľa hodnoty toho, za čím sa neustále ženie. Slovo za slovom treba sledovať to, čo sa hovorí, a pri každom zápale si všímať, čo z toho bude. Pri tomto druhom si všímaj, k akému cieľu zápal smeruje. Pri prvom prípade skúmaj, čo to znamená. Stačí na toto moja myseľ alebo nie? Ak stačí, používam ju príčine ako nástroj, ktorý mi dala prirodzenosť vesmíru. Ak nestačí, alebo prenechám čin tomu, kto je schopný ho lepšie urobiť, ak pravda, to nepatrí k mojej povinnosti, alebo to urobím ako môžem, priberúci na pomoc toho, kto s pomocou môjho rozumu môže urobiť to, čo je aj vhodné, aj užitočné pre spoločný prospech. Lebo pri všetkom, čo robím sám alebo s pomocou iného, treba sa usilovať len o to, čo prospieva celku a čo je s ním v súlade. Už sa zabudlo na mnohých ľudí, ktorí sa preslávili, a koľkí sú už dávno preč z tých, čo ich oslávili. Nehanbi sa prijať pomoc od iného, lebo veď pred tebou ako pred vojakom pri dobývaní hradby leží rozkaz konať povinnosť. A ak pre krývanie nemôžeš sám vystúpiť na cimburie, či to nie je možné s pomocou iného, nech ťa neznepokojuje budúcnosť, lebo prídeš k nej, ak bude treba, a budeš mať pri sebe ten istý rozum, ktorý teraz používaš na prítomné veci. Všetko je navzájom spletené a spojené svetou páskou, takže skoro nič si nie je navzájom cudzie, lebo všetko je spolu usporiadané a prispieva na ozdobu toho istého sveta. Je jeden svet, zo všetkého sa skladajúci, jeden Boh, cez všetko prenikajúci, jedna látka a jeden zákon, jeden rozum, spoločný všetkým rozumným živočíchom, jedna pravda, lebo jedna je, aj dokonalosť živočíchov, prináležiacich do tejže rodiny a účastných na tom istom rozume. Všetko hmotné sa skoro rozplynie v pralátku a každá sila bude skoro prihraná do spoločného rozumu prírody a pamiatka na všetko sa skoro stratí vo večnosti. Pre rozumného človeka je prirodzené konanie to isté ako rozumné konanie. Priamy alebo narovnávaný. Ako u bytosti telesné údy tvoria celok, tak aj rozumné bytosti, i keď sú od seba oddelené, sú určené na jednu spoločnú činnosť. Ešte lepšie si to uvedomíš, ak si budeš často sám sebe vravieť. Som údom systému zloženého z rozumných bytostí. Ale ak povieš, že si len časťou, nemiluješ ešte zo srdca ľudí, ani ťa neteší konať dobrodenie pre dobrodenie. Robíš to ešte preto, lebo sa to patrí a nevieš ešte, že tým robíš dobre sebe.
Nech sa prihodí čokoľvek oným mojim vonkajším čiastkám, ktoré môžu niečo utrpieť z tejto príhody, oné čiastky, ktoré to pocítia a chcú, môžu sa pohoršovať, no ja, ak si nepomyslím, že to, čo sa stalo, bolo zlé, nemám ešte nejakú škodu a je mi predsa dovolené nemyslieť si to. Nech si robí alebo vraví, kto chce, čo chce, ja musím byť dobrý. Je to práve také, ako keby zlato, smaragd alebo porfír vždy o sebe hovoril. Nech si robí alebo vraví, kto chce, čo chce, ja musím byť smaragd a mať svoju farbu. Vedúci rozum sám seba neznepokojuje, chcem povedať, sám seba neplaší. Ale ak niekto iný ho môže nastrašiť alebo mu spôsobiť strasť, nech tak robí. Lebo rozum vďaka svojej úsudkovej schopnosti sa nepodrobí podobným zvratom. Telo, ak môže, nech sa stará samo, aby nič neutrpelo. A nech vraví, ak trpí, no duša sa nemusí obávať ani strachu, ani strasti, ani myšlienky o takýchto veciach, lebo jej stav ju nenúti takto usudzovať. Vedúci rozum totiž, nakoľko je to v jeho moci, nepotrebuje nič, ak len sám nepocíti potrebu robiť niečo a preto sa nedá ani uviesť v zmetok, ani sa nedá popliesť, ak len sám sa neuvádza v zmetok a nezatarasuje si cestu. Blaženosť znamená mať dobrého ducha alebo dobrý rozum. Čo tu teda robíš, bludná predstava? Odíď, ako si prišla, lebo veď neprosím sa o teba. Prišla si podľa starého zvyku, nehnevám sa za to na teba, len odíď. Bojí sa azda niekto premeny? Veď čo sa môže stať bez premeny? Čo je prirodzenosti milšie alebo vlastnejšie? Či sa ty sám môžeš vykúpať, ak sa nespáli najprv drevo? Môžeš sa najesť, ak sa nepremenia najprv pokrmy? A čo sa z ostatných užitočných vecí môže stať bez premeny? Nevidíš teda, že aj tvoja premena je podobná a podobne potrebná pre celú prírodu? Podstata vesmíru ako bystrý potok berie so sebou všetky telesá. Tieto tvoria jedno s celkom a spolupracujú s ním tak, ako navzájom spolupracujú naše údy. Koľkých Chrysipov už strávila večnosť, koľkých Sokratov, koľkých Epiktetov. To isté nech ti príde na myseľ, ako pri každom človeku, nech už je to ktokoľvek, tak i pri každej veci. Jedna vec ma znepokojuje, aby som sám nerobil to, čo nechce, alebo ako nechce, alebo čo teraz nechce určenie človeka. Čo skoro zabudneš na všetko, no čo skoro aj všetci zabudnú na teba. Je už vlastnosťou človeka, že miluje aj tých, ktorí ho urážajú. Stáva sa tak, kedykoľvek nám príde na myseľ, že sú aj oni naši príbuzní a že sa dopúšťajú chýb aj z nevedomosti, aj neradi a že o chvíľu obidvaja umriete a predovšetkým, že ti nespôsobili nejakú škodu, lebo neurobili tvoj vedúci rozum horším, ako bol predtým. Prirodzenosť vesmíru vytvorila zo svetovej látky teraz napríklad koňa, po jeho zničení použije jeho látku na strom, potom na človeka a zasa na niečo iné. Každá z týchto vecí obstojí na svete len veľmi krátku chvíľu, preto nie je nič hrozného ani rozpadnutie truhlice, ani jej zbytie. Rozhnevaná tvár je priveľmi proti prírode. Kedykoľvek sa tak stáva, zmizne z človeka krása tváre a nakoniec zhasne, takže nie je možné, aby sa znovu rozpálila. Usiluj sa z toho pochopiť, že je to stav proti rozumu, lebo ak zmizne vedomie konať zle, aký ešte zostáva dôvod na žitie? Všetky veci, čo vidíš, onedlho zmení všetko spravujúca príroda a urobí z nich látky iné a zase iné z látky oných, aby sa svet ustavične obnovoval. Kedykoľvek sa niekto voči tebe v niečom dopustí omylu, hneď uvažuj, na ktoré dobro alebo zlo asi myslel, keď sa dopustil omylu. Lebo keď to spoznáš, zmiluješ sa nad ním, ani sa nebudeš čudovať, ani sa nebudeš hnevať, lebo buď aj sám pokladáš pre neho to isté za dobro alebo zlo, buď za niečo podobné a preto mu musíš odpustiť. Ale ak nikdy nepokladáš takéto veci za dobro alebo zlo, skôr budeš láskavý voči tomu, kto to nepozoruje. Neuvažuj o tom, čo nemáš, ako keby si to mal,
ale vyberaj si na úvahu z toho, čo máš, to najcennejšie a kvôli nemu si spomínaj, ako by si po ňom túžil, keby ho tu nebolo. Lež daj si pozor, aby si pre túto náklonosť k nemu nenavykol ctiť si ho tak, že by si bol znepokojený, keby si ho nemal. Uchýľ sa do seba samého. Rozumová čiastka človeku má už vo svojej prírodzenosti, že sa uspokojí s vlastným konaním spravodlivých vecí a so spokojnosťou, ktorá z toho vyplýva. Zažeň klamnú myšlienku, potlač náruživosti, obmedz čas len na prítomnosť, cháp, čo sa stáva alebo tebe, alebo inému. Rozober a rozdeľ všetko okolo seba na hybnú silu a hmotu. Pomysli na poslednú hodinu. Chybu, ktorej sa dopustil iný, nechaj tam, kde vznikla. Porovnávaj myšlienku so slovami. Ponáraj svojho ducha do toho, čo sa deje a do jeho príčin. Okrášli sa prostotou, skromnosťou, ľahostajnosťou k tomu, čo leží uprostred medzi cnosťou a neresťou. Obľúb si ľudské pokolenie a nasleduj Boha. Onen síce hovorí, všetko je len dohoda, v skutočnosti existujú len atómy. Stačí si však pamätať, že všetko sa deje podľa zákona, ale veľa je už aj to málo, čo sa povedalo. O smrti si pamätaj, že sa alebo rozplynieme, ak sú atómy, a ak je jednotnosť, alebo celkom zhasneme, alebo sa premeníme. O bolesti si pamätaj, že neznesiteľná človeka usmrcuje, chronická sa stáva znesiteľnou a myseľ si uchováva pokoj tým, že sa uchýli k sebe a vedúci rozum sa teda nenarúša. Čiastky tela, ktoré sú ňou postihnuté, ak pravda môžu, nech sa o tom vyjadria. O sláve. Všimni si, aké myšlienky majú ľudia túžiaci po sláve, čomu sa vyhýbajú a za čím sa ženú. Vec, že ako na pobreží na seba nanášané vrstvy piesku zakrývajú vždy predchádzajúcu, tak aj v živote skoršie udalosti sú onedlho zahalené neskoršími. Či myslíš, že duch, povznášajúci sa nad maličkosti a dôkladne uvažujúci o každom čase a o každej hmote, pokladá ľudský život za niečo veľkého? Nemožné, povedal na to. Či teda takýto človek ani smrť nebude pokladať za niečo hrozného? Vôbec nie. Kráľovským počínaním je iným konať dobro, ale o sebe počúvať hanu. Je hanebné, ak je tvár poslušná, pretvára a pristraja sa tak, ako káže rozum, ale sám sa svojou zásluhou nepretvára a nepristrája. Netreba sa znepokojovať vecami, lebo im na tom nič nezáleží. Kiež by si poskytol v nebesiach vládnúcim a aj nám radosť. Sťakla si treba život ľudí zožínať, že jeden ďalej zostáva a druhý nie. Keby ma boli opustili bohovia aj obe deti, má to svoju príčinu. Dobro a spravodlivosť je so mnou. Nenariekaj s inými, ani sa s nimi nerozohňuj. Takémuto človeku by som plným právom odpovedal. Mýliš sa, človeče, ak si myslíš, že muž, ktorý ešte aspoň za niečo stojí, má si všímať nebezpečenstva života alebo smrti a že nemá hľadieť, keď robí len na to, či robí spravodlivé alebo nespravodlivé veci a či ako človek dobrý alebo zlý. Lebo vec sa má, Atenčania, po pravde takto. Kdekoľvek sa niekto postaví, pokladajúc to za najlepšie, alebo kde ho postaví predstavený, tam má, aspoň podľa mňa, aj v nebezpečenstve vytrvať a nedbať ani na smrť, ani na nič iné väčšmi, ako na hanebnosť. Nož dobre, môj milý, hľaď, či ušľachtile a dobré nie je niečo iné, ako zachraňovať iných alebo seba. Či nemá túto vec, otázku dĺžky života, opravdivý muž nechať a prestať lipnúť na živote, ale zveriť tieto veci na Boha a uveriť ženám, že totiž nikto nemôže uniknúť svojmu osudu a má hľadieť skôr na to, akým spôsobom by čo najlepšie prežil život, ktorý má prežiť. Pozoruj obe ich hviezd, ako by si sa s nimi krútil a ustavične uvažuj o vzájomnom premieňaní prvkov. Lebo predstavy o týchto veciach očisťujú nás od špiny pozemského života. Dobrý je Platónov výrok, že ten, kto uvažuje o ľuďoch,
Má si všímať aj ich pozemské zriadenia, ako by sa díval odniekiaľ z hora nadol, na ich zástupy, vojenské zbory, roľníctvo, svadby, rozvody, zrodenia, úmrtia, burlivé súdne rokovania, pusté územia, pestré barbarské národy, slávnosti, pohreby, snemovanie, všetko to zmes a súlad zo samých opačných vecí. Máš možnosť uvažovať o minulých udalostiach, pozorovať zmeny, ktoré sa práve teraz odohrávajú a môžeš tak predvídať aj budúce. Lebo budú celkom podobné a nebudú môcť vybočiť z chodu teraz sa odohrávajúcich udalostí. Preto je to isté, či sleduješ ľudský život 40 rokov a či 10 tisíc. Lebo čo viac uvidíš? Čo zo zeme vzniklo, to zasa sa do zeme vráti. Čo zárod svoj z éteru vzalo, to príde zas k nebeskej klembe. Alebo toto. Nastane rozloženie navzájom spletených atómov a podobné nejaké rozsypanie necitlivých prvkov. Pokrmom, pitím, zariekaním snažíme sa osud odvrátiť a smrti uniknúť. Van vetrov, ktorý zoslali nám bohovia, musíme znášať ako žiaľne útrapy. Môže byť lepším zápasníkom ako si ty, ale nie väčšmi oddaný spoločnému dobru, ani skromnejší, ani väčšmi oddaný tomu, čo sa stáva, ani zhovievavejší k chybám blížnych. Kde možno vykonať čin podľa rozumu, spoločného Bohom i ľuďom, tam nie je nič hrozné. Lebo kde možno dosiahnuť prospech správnou a sústavnou činnosťou, tam sa netreba obávať nejakej škody. Je v tvojej moci vždy a všade bohabojne prejavovať uspokojenie s jestvujúcim stavom, podľa spravodlivosti sa správať k ľuďom a starostlivo skúmať každú predstavu, aby sa do nej nedostalo nič nepochopeného. Neobzeraj sa po rozumoch iných, ale radšej hľaď priamo tam, kam ťa vedie prirodzenosť vesmíru tým, čo sa ti stáva a tvoja vlastná prirodzenosť skrze povinnosti, ktoré ti ukladá. Každá bytosť má konať to, na čo je určená. Ostatné bytosti sú určené pre bytosti rozumné, ako vôbec pri všetkom inom horšie pre lepšie, no rozumné bytosti sú navzájom pre seba. Z toho, čo je ľuďom určené, je na prvom mieste spoločenský cit. Na druhom mieste je schopnosť nepodávať sa telesným vášňam, lebo rozumová a mysliaca sila má tú vlastnosť, že sa vie obmedziť a nikdy nepodlieha činnosti zmyslov ani pudov, lebo obidve sú živočíšne, no rozum chce mať prvé miesto a nedáť sa ovládať tamtými. A právom, lebo má už vo svojej prirodzenosti užívať všetky ostatné. Treťou vlastnosťou rozumnej bytosti je, že opatrne usudzuje a nemýli sa. Nech sa teda vedúci rozum drží pevne týchto svojich predností a nech sa priamo uberá a potom má, čo mu patrí. Ako keby si už bol mŕtvy a bol živý len do tejto chvíle, musíš v zhode s prírodou prežiť zvyšok života, ktorý máš navyše. Len miluj to, čo sa ti stáva a čo ti bolo súdené, lebo čo je vhodnejšie? Pri každej príhode maj pred očami tých, ktorým sa to isté prihodilo a preto sa pohoršovali, trpli a hnevali. Kde sú teraz? Nikde. Čo teda? Aj ty chceš podobne? Či nechceš radšej zanechať cudzie spôsoby tým, čo znepokojujú aj iných, aj seba a sám sa celkom venovať úvahe, ako sa zachovať pri takýchto príhodách? Len ich správne používaj a oni ti sami poskytnú látku. Len sa tomu oddaj a chci sa sám sebe páčiť pri všetkom, čo konáš. Vo vnútri kop, lebo vo vnútri je pramen dobra, ktorý vždy môže vystreknúť, ak budeš ustavične kopať. I telo má byť pevné a nemá sa kriviť ani pri pohybe, ani pri odpočinku. Lebo ako sa na tvári ozrkadľuje duša, ponechávajúc jej ustálenosť a dobrý vzhľad, tak sa to vyžaduje aj na celom tele. Ale všetko toto sa má zachovávať nestrojene. Umenie žiť sa skôr podobá umeniu zápasiť, ako umeniu tancovať. Pretože aj v ňom sa treba postaviť pohotovo a pevne proti úderom, hoci nepredvídaným. Stále si uvedomuj, kto sú tí, od ktorých by si chcel dostať uznanie a akými zásadami sa spravujú.
lebo ani sa nebudeš pohoršovať nad tými, čo sa proti vôli podkýnajú, ani nebudeš potrebovať ich uznania, keď nahliadneš do zdroja ich usudzovania a prameňa ich túžob. Ani jedna duša, ako hovorí Epiktetos, nezrieka sa rada pravdy. A v dôsledku toho ani spravodlivosti, umiernenosti, láskavosti a všetkého, čo je tomu podobné. Je veľmi potrebné ustavične pamätať na toto, lebo potom budeš k všetkým láskavejší. Pri každej bolesti maj na porúzi presvedčenie, že bolesť nie je nič hanebného a nerobí vedúci rozum horším, lebo ho neničí ani čo sa týka jeho rozumovosti, ani čo sa týka jeho spoločenskosti. Pri väčšine bolestí uľahčí si Epikurovým výrokom, že bolesť nie je ani neznesiteľná, ani večná, ak si pripomenieš, že má svoje hranice a nebudeš ju zdánlivo zveličovať. A aj na to pamätaj, že nad mnohými vecami, ktoré sú tej istej prírodzenosti ako bolesť, sa ani nerozčuľujeme, ako napríklad nad ospanlivosťou, horúčkou alebo nechuťou do jedla. Kedykoľvek sa teda znepokojuješ pre niektorú z týchto vecí, povedz si, že sa podávaš bolesti. Hľaď, aby si sa nikdy nezachoval voči neľudským ľuďom tak, ako sa oni zachovávajú voči ľuďom. Odkiaľ vieme, či Telauges nebol povahovo lepší ako Sokrates? Lebo nestačí to, že Sokrates slávnejšie zomrel, so sofistami sa obratnejšie rozprával, statočnejšie znášal v noci mráz, keď mu nariadili priviesť Salaminčana, uznal za šľachetnejšie postaviť sa proti tomu a na uliciach si hrdo vykračoval, čomu keby to aj bola pravda, sotva kto by uveril. Ale tu treba pozerať na to, akú dušu mal Sokrates, či mu stačilo to, že bol spravodlivý voči ľuďom a nábožný vo veciach božských, či sa nepohoršoval nad neresťou ľudí, nie súc otrocky odaný niečej nevedomosti, či nepríjmal ako niečo cudzie z toho, čo mu bolo prírodou udelené, alebo či nepokladal niečo z toho za neznesiteľné a neposkytoval svoj rozum telesným náruživostiam. Príroda nezmiešala človeka so svetom tak, že by sa nemohol ohraničiť a podrobiť si to, čo mu patrí. Lebo je priveľmi ľahko stať sa Božím človekom a nedať sa nikým spoznať. Na toto vždy pamätaj, aj na to, že blažený život závisí len od veľmi mála vecí. A nezúfaj preto, že sa ti nepodarilo vyniknúť v dialektike a fyzike, ale maj nádej, že budeš žiť ako slobodný, skromný, ľudomilný a Bohu poslušný človek. Môžeš slobodne prežiť život v úplnom duševnom pokoji, čo aj budú všetci na teba reptať, ako budú chcieť a čo aj bude divá zver trhať tvoje úbohé údy z telesnej schránky. Lebo čo pri všetkom tom prekáža tvojej duši uchovať si jasnú myseľ a pravdivý úsudok o okolostojacích veciach a vedieť pohotovo použiť všetko, čo sa nám naskytuje. Takže kedykoľvek sa súdu naskytne nejaký objekt, nech mu takto povie. Takýto si v skutočnosti, aj keď sa zdáš inakší. A kedykoľvek sa naskytne schopnosti použiť veci, nech povie. Práve som ťa hľadala, lebo prítomné veci mi vždy poskytujú látku pre schopnosť rozumovú a schopnosť byť všeobecne prospešnou a vôbec pre umenie, ktoré náleží len človeku a Bohu. Lebo všetko, čo sa stáva, je podriadené Bohu alebo človeku a nie je ani nové, ani také, že by sa o človek nemohol zmocniť, ale je už známe a ľahko spracovateľné. Vlastnosťou dokonalej povahy je tak prežívať každý deň, ako by bol posledným a nepozná pritom ani rozruch, ani otupenosť, ani pretvárku. Nesmrteľní bohovia sa nepohoršujú, že ešte dlhý čas budú musieť znášať neresti toľkých a takých ľudí. Ba ešte sa aj všeliako o nich starajú. No ty, hoci už pomaly ukončíš život, chceš povoliť a byť tak jedným z tých nerestných? Je smiešné nevystríhať sa vlastnej neresti, čo je možné, ale vystríhať sa pred neresťou iných, čo je nemožné. Čokoľvek rozumová schopnosť a schopnosť všeobecne prospievať neuzná ani za rozumné, ani za všeobecne osožné, to správne pokladá pre seba za nedostatočné. Kedykoľvek si niečo dobre vykonal a iný toto dobrodenie prijal,
Čo tretie ešte k tomu chceš? Či chceš, ako je to u pochabých ľudí, rozhlásiť svoj dobrý skutok a či chceš dostať protislužbu? Nikto nepociťuje únavu z príjmania osohu. Osožnosť je však činnosť, ktorá je v zhode s prírodou. Neľutuj teda námahu príjmať osoh tam, kde ho robíš. Prírodzenosť vesmíru sa odhodlala stvoriť svet. Ale teraz, alebo je všetko dianie reťazov udalostí, vyplývajúcich vzájomne zo seba, alebo sú dielom náhody aj najdôležitejšie veci, ku ktorým zameriava svoju činnosť svetový vedúci rozum. Ak si budeš toto pripomínať, stanú sa ti mnohé veci jasnejšími.